Deti mám strašne rada. Ako určite som chcela chlapca a dievčatko. Také dva deti, to je také optimálne. Snívala som o plnej rodine, o vzornom manželovi, o deťoch a o dokonalom živote. Presne, som sama 3 deti, 2 dievčatka, 1 chlapca, takže tam to bolo takto. Keď som bola malá, tak som sa hrávala s babikami, to ako myslím, že väčšinou dievčat, hej, tak ale tiež som bola aj strašne živá, takže. A stromy a tak ďalej, lezenie na stromy a tiež som bola také živé striebro, ako sa hovorí. Takže asi tak, ale babiky to bolo akože normálne, takže babiky. Samozrejme človek, hej, skúšal, hej, šaty a tak ďalej, hej, mamine topánky, lodičky, tak normálne typické dievča. Rodičia vždy robili ako všetko preto, aby nám nikdy nič nechybalo. Chodili sme na dovolenky, na výlety a mamka skôr tak všetko tu tlala, aj keď niečomu došlo a ona stala za nami. Otec bol taká trošku sekera. Aj keď už teraz viem, že to myslel všetko stále dobre. Keď som odišla vlastne z domu, čo som bola bez práce, našla som si prácu vo fabrike, kde bola pásová výroba. Partia sme tam boli, kolektív ako fajn. Až na jeden deň, čo sa stalo, bolo to po novom roku. Akože to viem, že ma chcel. No, že ja som ho odmietla. Brániť sa chlapovi, ktorý drží ruky a vyhráža sa. A on mal silu, takže nebol nejako vysoký alebo niečo, ale mal silu. Keď som zistila, že vlastne ešte ten následok ostalo akože tehotenstvo, automaticky zlosť, nenávisť. Ja neviem, všetky emócie, čo existujú. Samozrejme prvé bolo, ma napadlo hneď to ukončiť, hej. Človek rozmýšľal nad samovraždou. Práve v tom čase, keď tu naozaj vrela celospoločenská diskusia, že teda kedy vznikol život, či vznikol už pri počatí, alebo až po tom, čo hovoria doktori, tak mi to prišlo také scestné. Najmä vo chvíľach, keď práve v tom mesiaci, keď táto diskusia na Slovensku bola dosť búrlivá a aj pretraktovaná v médiách, sa práve v médiách objavili správy o 2 nájdených mŕtvych novorodencoch. A ja som tak ľudsky, tak žensky na to zareagovala, že som takmer sa rozrevala aj od hnevu, aj od ľútosti. No jednoducho riešia tu, kedy vznikol život, ale ten, čo tu je, ten nikto nerieši. A na to môj taký veľmi pokojný, stoický manžel povedal, no Zlatko, a ty to riešiš? Veď ani ty to neriešiš. A to ma naštartovalo. Takže od roku 2004 sa nám za pomoci sponzorov podarilo vybudovať 20 dní záchrany na Slovensku. Rada by som zdôraznila, že naozaj z 99% zo súkromných zdrojov. Na začiatku, keď sme začali robiť hniezda záchrany, tak sme sa snažili vytvoriť priestor preto, aby tie ženy, ktoré majú problém, mali možnosť sa niekde obrátiť a dostať dôležitú informáciu, ktorá mohla prispieť k tomu základnému cieľu, aby sme mohli nechcené deti zachrániť a aby neskončili tak, ako mnohokrát predtým, čo bol vlastne dôvod, pre ktoré sme hniezda zakladali. Vždy som si vrala, že mne sa také dačo nemôže stať, že proste že to je fakt zlý sen, že sa zobudím a nebude to pravda, ale keď som držala ten test v ruke a boli tam 2 paličky, vedela som, že to sen není. Ako nezverila som sa s tým nikomu, lebo to boli také pocity neopísateľné, že proste ja som si také niečo nevedela ani predstaviť. Ja som to ani neplánovala, ani nechcela, ani ako od prvej chvíle som vedela, že s tým nesúhlasím. Nevedela som si to predstaviť, že mám byť matkou. Tie tragické a strašné príbehy sú také, ak je tá ženina voľba spojená s jej ťažkým osudom, keď napríklad má za muža tyrana. Čiže niekoho, kto napríklad, ako mi jedna žena povedala, povie, viete, on neuznáva ochranu pri sexe, ale zároveň mi povie, že ako otehotním, tak ma zabije.
To sú už také strašné veci, kde tá žena naozaj musí voliť a pre ňu je to dieťa, čo nosí pod srdcom bremenom, prekážkou, ono ju musí odstrániť, musí ju riešiť. Druhá skupina žien sú ženy, ktoré sú neverné, ale faktom je, že keď oznámi milencovi, že je tehotná, tak celá jej predstava o tom, že začne nový život s milencom sa zrúti, pretože prvé, čo milenec urobí, povie, že on s tým nič nemá. Na čo mu to vraví? A teraz si predstavte tú ženu v tej situácii a zrazu na tej vážkach je dieťa, ktoré milenec odvrhol, a teda aj ich spoločný život. A tu má 2 deti, manžela, dom, postavenie, možno aj peniaze a ona zvažuje. No a kde je toho viac? To zvíťazí. O tom to celé je. Automaticky, ani som nerozmýšľala, automaticky som chcela ísť na potrat. Prišla som za pánom doktorom, ktorý mi povedal, že bohužiaľ on mi to už nespraví, že je to neskoro, že sa to nedá, čo ešte sa možno dalo, ešte bol tam týždeň, čas, kde by sa dalo. Lenže, neviem, pre takého dôvodu možno jeho presvedčenie, že nechce robiť to, alebo potraty nerobí, alebo ja neviem, tak mi to nespravil. Keď som cítila, že sa to tam začalo hýbať, a som vedela, čo vlastne za tým je, tak som nemohla. Pre mňa to bolo... Nechcela som ho, nenávidela som ho. To dieťa, proste to bolo pre mňa ani mysliteľné. Proste ja som sa s ním ani rozprávala a toto bolo pre mňa to najhoršie obdobie. Mamko, tu neboj. A žiť s tým pocitom, že je to vo mne, tam rastie a vznikne život. Ťažké. Dieťa si veľa pamätá aj z prenatálneho vývinu. Vníma aj takú pohodu a šťastie matky, dokonca aj to, aký má matka vzťah k partnerovi, pretože keď ten vzťah je dobrý, tak matka je šťastná, čiže aj ten rodič sa podieľa na tom, ako dieťa prežíva seba a svoj príchod na svet, ale ak bola matka v strese a hlavne v tom chronickom strese, čiže nebola to nejaká jednotlivá situácia, ale neustále počas tých 9 mesiacov prežívala napríklad existenčné problémy, emocionálne problémy a rôzne iné starosti, tak zase sa dieťa dostáva do stavu tej permanentnej úzkosti a už podľa toho, ako logicky vidíme, že príde na svet už trochu zraniteľné. Tehotenstvo som tajila jak pred verejnosťou, tak pred rodičmi, proste v kuse stiahnuté rifle, voľnejšie trička a chcela som to proste zakrývať do poslednej chvíle, aj keď so stresom som stávala, v strachu som lyhala, že čo zase bude ráno, že by zase nikto nič nevidel. Samozrejme ten apetit a tie zmeny tam boli, lebo raz som bola nervózna a raz som jedla toľko a mama sa ma pýtala, že čo je so mnou, či sa niečo deje a stále som hovorila, že nie, že to som nervózna kvôli práci a kvôli jednomu s druhým a nikto nezistil to, že ja som bola tehotná. Necítila som nenávisť ako voči tomu dieťaťu, lebo to sa nedá, keď to žije vo mne tých 9 mesiacov a je to vo mne a je to moje, že je to kúsok zo mňa, ako nedalo sa to len. Nevedela som sa s tým vyrovnať proste. Absolútne. Až čo sa vlastne stalo tým, že my sme tu zriadili hniezda záchrany a že vznikol režim utajeného pôrodu? Niekto má pocit, že vlastne nič také závažné sa nestalo, trošku sa nám zmenila štatistika, ale stala sa neuveriteľná vec v tom, že tá žena, ktorá bola v tiesnivej situácii, tak ona 9 mesiacov rozmýšľala, ako sa zbaví toho dieťaťa, toho bremena, ako sa ho zbaví. Ale my sme tým, že sme zriadili hniezda a tým, že sme trošku vyprovokovali politikov, že rýchlejšie zrealizovali zákon o utajenom pôrode, sme dali tej žene možnosť, že 9 mesiacov rozmýšľa, ktorú z tých možností si vyberie. Nerozmýšľa o tom, ako sa toho dieťa zbaví a zabije ho, ale rozmýšľa o tom, kde pôjde odrotiť a zachráni ho. Hniezda záchrany vznikali preto, lebo sme si uvedomovali,
jak je tá spoločnosť absolútne ľahostajná. Ona je schopná emotívne odsúdiť zabitie dieťaťa, ale neurobí nič pre riešenie príčin. A v konečnom dôsledku Hniezdo záchrany je prejav toho zúfalstva mimovládnych organizácií alebo mimovládnej aktivity, ktorá vlastne reaguje na tú absolútnu neschopnosť štátu riešiť problémy v oblasti príčin. Podstata spočíva v tom, že hniezdo musí byť umiestnené pri nemocnici a musí byť napojené na novorodenecké oddelenie, aby sme zabezpečili signál, prepojenie vlastne hniezda záchrany s novorodeneckým alebo gynekologickým oddelením. Aby bolo naozaj striktne a jasne určené, že okamžite môže byť dieťatku poskytnutá zdravotnícka pomoc. Žena 5 minút po tom, čo otvorí inkubátor, príde po dieťatko personál, čiže má 5 minút na to, aby sa s ním rozlúčila, ak sa teda rozlúčiť chce. Dobre, dajte mi inú otázku. Koľko máte detí? Dobre. Strašný strach som mal. Nevedela som vôbec, čo ma čaká, nevedela som, čo to bude, len keď som bola už na tej sále, na tej vlastne prípravke, tak tam zo sály bolo počuť jednu mamičku, ako ten nárek a to všetko, toto ma ešte viacej stresovalo proste, to som bola v takom proste, vedela som, že nikto tam nie je, nikto o mne nevie, hej, že ešte ale strašne milý personál tam bol, aj taká mladá pani doktorka, ako to fakt toto ma jednou upokojilo, že strašne boli zlatý aj ten prístup, ako ma ukľudňovali, že som prvorodička, že oni mi s tým pomôžu a kontrakcie začali tak k večeru a povedal, že to som prvorodička, že to do rana, akože mám čas, lenže ja z toho asi strachu, z toho stresu, z toho všetkého som asi pre tou mamičkou, ktorá rodila predo mnou, ja som asi hodinu po nej odrodila. Čo až aj doktorka prišla a hovorila, že či som rodila už zo strachu, zo stresu, hovorím, že asi, že som sa takto zľakla, lebo oni predpokladali, že až niekedy ráno to bude. Keď nás dali na izbu, tak oni mi ju priniesli, hej, aj na to kojenie, aj to všetko, to už vtedy tie pocity boli také vo mne, že ja som pozerala na ňu, na pršteky, na nožičky, všetko som kontrolovala, hej, obzerala si ju a so slzami v očiach. Môže sa stať, že po pôrode tá mama, keď dostane to dieťa prvýkrát do náručia, tak sa spúšťa inštinktívne materinské správanie. No predsa tie malé deti sú veľmi zlaté, veľmi bezbranné a ako keby nejaké také atavistické štruktúry nás ľudí sa zapojili a spúšťa sa inštinktívne materinské správanie a vtedy častokrát žena zmení názor. Vtedy asi 2 dní pred tým prepustením, tak som ich poprosila tú personálnu doktorku v nemocnici, že či ma môže akože prepustiť domov, lebo som nemala samozrejme za sebou ani veci, nič ako pre málo. To som veľmi vystihla, keď rodičia neboli doma, že som zbalila tú perinku a také tie veci, čo sme mali dávno v tých mechoch odložené niekde v pivnici, ja som všetko popripravovala, hej. Vtedy vlastne som aj prišla normálne do tej porodnice, oni mi ju vydali, poobliekali, všetko dali do perinky, hej. S tým som aj odišla. Šla som do auta, lebo som bola sama na aute. Ešte som si dala tak bezpečne na to sedadielko a šla som hneď tu na to protiláhle parkovisko a vtedy začal ten boj rozmýšľať, čo. Už som vedela, že proste budem to riešiť cez to hniezdo záchrany. Nevedela som sa z ňou proste rozlúčiť, to... Ja som v tom šoku, v tom strese, v tom všetkom aj prehliadla to hniezdo záchrany, pritom som ho mala to pod nosom. Ja som telefonicky zavolala do nemocnice, proste ako, že by mi povedala, že kde je to hniezdo. No a sedela som na tom parkovisku, držala aj v rukách v tej perinke a som plakala a pozerala na ňu a v mojich dupačkách ešte.
Ja som nemala teda ani odvahu vystúpiť z auta a ísť k tomu hniezdu záchrany, ako fakt ja som v tom aute ani neviem, aké čas ňou bola. Ešte som si ju rozbalila, prezerala som ju, nakojila som ju. Celý čas bola tichučko, to ani nezaplakala, spinkala celý čas. Úplne taká spokojná bola. A že sa potom stmievalo trochu, tak keď už prišlo to rozhodnutie, že ja tam odnesiem. Je opustenie dieťaťa, keď ho matka porodí a odniesie do hniezda záchrany alebo ho dá na adopciu, alebo je opustenie dieťaťa, že si ho matka nechá a potom sa o neho nestará, zanedbáva jeho psychické, emocionálne potreby alebo ho týra dokonca. Čo je vlastne opustenie? Možno to, že sa matka rozhodne dať dieťa na adopciu, je vlastne prejav hlbokej starostlivosti o dieťa. Ja som si našla, že sa dá aj utajený pôrod, čo identita bude úplne vymazaná. Tak som vlastne riešila to takto. Ten utajený pôrod je naozaj lepším riešením. Je lepším riešením pre matku aj pre dieťa, pretože matka rodí pod dohľadom lekárov, ale aj z toho dôvodu, že v tomto prípade zostávajú zachované biologické údaje o tej matke a dieťa aj po rokoch môže sa dopatrať nejakej svojej biologickej identite, čo samozrejme je dôležité. Pri nástupe, či už pri centrálnom príjme, alebo u samotného pôrodníka na gynekologickom oddelení povie, chcem rodiť v režime utajeného pôrodu. Znamená to, že vypíše síce žiadosť o takýto pôrod, o takýto režim, kde dá svoje údaje, ale táto žiadosť s jej údajmi je zapečatená, je vložená do obálky. 6 týždňov bude vlastne na oddelení gynekologickom a keď sa tá matka nerozhodne vrátiť sa k dieťaťu, tak tá obálka putuje na ministerstvo zdravotníctva do archívu. Chcela som ho mať čo najskôr preč od seba. Preč. Nechcela som ho mať v sebe. Keď sa narodil, tak vlastne som sa na ňo iba tak pozrela. Vlastne som videla nožičku, hlavičku a ručičku a ja som sa odvratila a som ho nemohla vidieť. By som ho asi nedokázala dať preč. No, pôjdeme už búbať, dobre? Hajbu vy pôjdeš robiť. Ženy, ktoré porodili a to dieťa nikdy nedostali do náručia, samozrejme sú ochudobnené o tú väzbu medzi dieťaťom a matkou a im je oveľa jednoduchšie sa toho dieťaťa vzdať. Čo je dôležité z hľadiska dieťaťa je, že dieťatko do tých 6 týždňov ešte nie je právne voľné, pretože tam plynie vlastne ochranná lehota pre návrat biologickej matky, ale po 6 týždňoch je dieťa právne voľné a ide byť ponúknuté na adopciu. Keď ma ešte doviezli na tú izbu vlastne, tak začala som aj rozmýšľať nad malým, ale vlastne nad všetkým, čo sa stalo. Predsa a počula som ho plakať stále tam. Stále. A ma to ťahalo tam ísť pozrieť sa za ním a ale nešla som. Dala som ho preč a nemohla som, nechcela som. Cestou domov, keď som ju dala do toho hniezda záchrany, všelijaké myšlienky mi behali hlavou. Ja som sa párkrát zastavila na tej ceste, ale ja som rozmýšľala nad všeličím, ako ja som po tej ceste išla, či
či stočiť ten volant, alebo ubežiť si, alebo ísť domov, teraz povedať, čo sa stalo, lebo no proste to myšlienky boli neskutočné. Toho človeku vtedy prebehne hlavou také veci, čo by ho nikdy v živote také niečo nenapadlo za iných okolností. Je to hrozné, keď nemáš to niekomu o tom povedať, ani sa poradiť, ani zveriť, ani... Už chápem teraz tých ľudí, čo sa siahli na život, v jakom tom rozpoložení museli byť. Hej. Ja som možno vtedy, keby som možno viac odvahy mala, alebo ja neviem, možno ani aby som tu dnes nebola, hej. Ako to nie je ľahké žiť s tou myšlienkou, s tým pomyslením na to všetko. Ale viem, že určite by som dieťaťu nikdy v živote neublížila. Preto som sa aj rozhodla, Ja som si povedala, že to bude ľahké, vzdať sa, konečne odíde preč, zabudnem na to. To sa nedá. To bolo strašne ťažké, hej. Čisto budem, ako to bude do budúcna, keď si ho nezoberiem, ako bude vyrastať. To boli zvažovania, či bude vyrastať v dobrej rodine, či ho tam bude niekto mať rád. Keď si ho zoberiem, ako ho budem vychovávať, či budem mať na to financie, či budem to zvládať, či ho dokážem ľúbiť. To bola prvá otázka, či ho dokážem ľúbiť. Páči gogutika? Tu páči. Taký gogutika. Nie papa jogurtík, doma papaš. Ňam, ňam, ňam. Ten prvý pocit, keď som ho videla, to... Myšlienky boli také, že to malinké som chcela dať preč. Ja ani neviem, všetko sa odohrávalo. V tej chvíli ja neviem, na čo som presne myslela, ale som prišla k nemu. Ani som ho nezobrala na ruky, alebo niečo som nevedela, som na ňo pozerala. Hej. A potom mi tá riaditeľka či sociálna pracovníčka z tohto mi hovorí, že vlastne však si ho zoberte, rozbalte si ho, že to je vaše. Až vtedy mi to nejako došlo, že predsa je to moje babetko, že je to moje. Som si ho zobrala, som ho položila, rozbalila, som sa na ňo pozerala. Ten malý sa celý čas usmieval, akože to som ako ja nechápala. Stále usmieval sa. Nie, že ani raz za celý čas nezapakal, na mňa pozeral a sa smial. Tie veľké kukala. To bolo niečo tak krásne. Medzi ženami, ktoré idú či už na utajený pôrod alebo využili hniezdo záchrany, boli aj ženy zo sociálne slabých pomerov, ktoré nemali strechu nad hlavou, či už pochádzali z ťažkých sociálnych rodín, alkoholikov, gamblerov, dokonca bezdomovcov, alebo to boli odchovankyne detských domovov. Ale zďaleka to nie sú len tieto ženy. Sú to ženy naozaj zo strednej vrstvy, dokonca dobre zabezpečené, napríklad prvorodičky, mladé dievčatá, ktorých rodičia, ako mi bolo povedané jednou z nich, by ma zabili, keby som doniesla domov nemanželské dieťa. Není možné povedať, že by to fungovalo všade ideálne, pretože existujú neuveriteľne veľké aktivity takých tých tzv. Pro-life aktivistov, ktorí viac záleží na oplodnenom vajíčku a na jeho hodnote, ako na hodnote skutočne narodeného dieťaťa a na riešení príčin. Ale pravda je taká, že taká zlá situácia ako u nás je málo kde. Pretože málo ktorá krajina je taká, v ktorej by sa neriešili oblasti vzdelávania, kde by sa neriešila problematika tých zdravotníckych služieb, vrátania, odstraňovania ekonomických bariér. Úplne optimálne to funguje pochopiteľne v tých severských krajinách, v Holandsku, kde štát tento problém rieši skutočne v oblasti príčin a nie v oblasti dôsledkov. My riešime dôsledky a ani to nerieši často štát, ale musia zúfalsky vznikať aktivity takého typu, jak sú hniezda záchrany.
Ak sa pozeráme z takého tradičného hľadiska, no matka opustila svoje dieťa, vzdala sa ho a tak ďalej, tak naozaj vidíme len jednu časť slona. No ale keď sa pozrieme z toho všeobecnejšieho hľadiska, môžeme byť radi, že prišiel ďalší človečik na svet, že to dieťa sa narodilo a samozrejme nevieme, aký bude jeho budúci život, ale že má šancu na život a to treba vyzdvihnúť a oceniť. Čiže celú tú premisu života a smrti sme my zmenili. A toto je to podstatné. Toto je to dôležité. Lebo nám ide o záchranu života. To je to najpodstatnejšie, prečo vznikli hniezda. Prečo vznikol režim utajeného pôrodu. Nám je všetkým strašne ľúto, že to dieťatko nebude mať biologickú identitu v prípade hniezd. Je nám strašne ľúto, že nemá vlastnú mamu v prípade utajených pôrodov. Ale sme strašne radi a sme šťastní, že to dieťa žije. Ako nie je to už také bolestivé, ako to bolo vtedy, lebo samozrejme už behol nejaký čas, ale s takým, na čím sa človek niekde v živote nevyrovná, na to nezabudne, to proste sa nedá. Keď viem, že žije a chodí niekde po svete a nevie o mne vlastne, ani o nej. Že chodí do školy. Čo dúfam, že je mi postarané. Áno, ja som ho jednoducho chcela sa zbaviť. A keď sa narodil, to sa nedalo. Mám krásneho syna, úžasné dieťa a to mi stačí.